Tak všetko najlepšie. Všetko najlepšie. Všetko najlepšie. Nom, nom, nom. Výnimočne som zaspal. To sa mi nikdy nestáva. Sakra. A jedem. Čaute banda, vítam vás späť vo svete Apache MMA. Je to trošku po dlhšom čase, ale musím povedať, že naozaj idem teraz trošku hektickejším obdobím. Mám toho extrémne veľa, prerábame s pani manželkou byt. Do toho veľa práce a tak ďalej, takže naozaj nebol absolútne žiadny priestor na to vytvoriť vám nejaké nové videjko, ale sme späť. Yes! Som akurát na ceste na grapplingový kemp do Tisovca, ktorý začal už včera, ale tým, že mám proste toho strašne veľa, som sa rozhodol, že pôjdem pozrieť, dačo sa priučiť a využiť tento čas s dobrou bandou aspoň na jeden deň v sobotu, kde absolvujem 2 tréningy, takže nejaká tá technika, ale hlavne veľké množstvo dobrých sparingov. Veľmi ma mrzí, že nie som na celom tomto kempe, pretože je to jeden z mojich najobľúbenejších kempov, naozaj jeden z prvých, vôbec prvých grapplingových kempoch, na ktorých som bol. Zíde sa tam vždycky dobrá banda, dobrá nálada, sú tam dobré sparingy, väčšinou tam spávam na žinienke a tak ďalej, takže má to svoje čaro. Takže veľmi ma mrzí, že tam teraz nie som na celý víkend, ale je potrebné, aby som robil vo svojich možnostiach skrátka, čo sa aktuálne dá, aby som stále výkonnostne rástol a mal nejaký progres. Takže dneska vám ukážem, ako to tam prebieha a čo sa to tam vlastne všetko deje. A ešte vám zatiaľ poviem, čo sa nové udialo vo svete Apache MMA, alebo teda v mojom svete. Vôbec nič. Naozaj som zasekaný robotov, prerábame byt, je toho extrémne veľa. Stratil som doklady k tomu všetkému. Bol som na svadbe, pribral som asi 10 kg, stratil som formu a tak ďalej. Takže toto sú aktuálne novinky z môjho diania, ale už týždeň zarezávam. Dostal som sa späť do svojho pracovného režimu, aj tréningového. Začínam si ladiť stravu, aby som trošku okresal svoju nie že váhu, ale svoj vizuál, na ktorý som zvyknutý, že väčšinou som vytesaný ako skala a teraz tu mám nejaké také kde tu a tam nejaké faldíky, takže na tých teraz idem zapracovať a tak. Alright, dorazili sme do cieľa. Let's go. Tréning máme za sebou a najlepšie na tomto kempe je, že máš bazén rovno za telocvičňou. Odtrénované, zaplávané, ideme dať čo zjesť.
A toto sa robí počas obednej pauzy. Wait, what? Čo to, Minko? Ako hodnotíš kemp? Na výborný. Výborné. Dobre som si pospával, dobre. Pekne som dostal na búdku. Tak ja už som na ceste domov a toto bol jeden celý deň na Grappling Camp Tisovec. Naozaj musím povedať, že tento kemp ako každý rok nesklamal. Erik robí výbornú robotu a prídem sem určite zas a znova a dúfam, že sa mi podarí už na celý víkend, pretože výborná atmosféra, veľa užitočných nových techník, veľa detailov, ale čo je najdôležitejšie, tak veľké množstvo kvalitných sparingov, brown, black beltami domácej scény Slovensko-Česko, takže naozaj veľká kvalita. Podostával som pekne na budku a to je len dobré, pretože ma to drží pri zemi a viem, že musím stále ďalej makať ešte viac a ešte viac. No a povedzme si, na čo sa môžete tešiť ešte na budúce, že v piatok odchádzam na ďalší kemp do Pardubíc, kde opäť strávim, ale už celý víkend. V piatok cestujeme, ostávame tam do pondelka rána, takže absolvujeme nejakých 2, 4, 5, 6 tréningových jednotiek, takže som na toto zvedavý a veľmi sa teším. Takže určite zdokumentujem aj tento kemp. Ak sa ti páčilo toto video, nezabudni dať nejaký lajčík, zanechaj nejaký koment a nezabudni kliknúť na odber. Toto je svet Apache MMA.